ľudia sa musia organizovať a každý potrebuje trošku poriadku inštitucionálneho prvku. Aj v tej cirkvi máme za 2000 rokov veľa potreby organizovať záležitosti. Ako ty vnímaš tú inštitucionálnu veľkú lodičku katolíckej cirkvi alebo svetového kresťanstva? Katolícka cirkev je jedna super inštitúcia, ktorá sa skladá zo tisícov a stá tisícov drobných menších úsekov a inštitúcií, ktoré sa starajú potom, alebo sa majú starať o toho konkrétneho človeka. Mne sa zdá, že tá hlavná centrála, ktorá sa stará o poriadok v cirkvi, sa príliš sústredila na liturgiu, na to, čo sa týka Boha, a zabudlo sa na to, čo sa týka človeka, predovšetkým človeka chudobného. Cirkev ako taká tu žila a bude tu aj po nás, ale jej inštitúcie odchádzajú a stávajú sa nefunkčnými. Niektoré, ktorým sa podarilo v minulosti, napríklad v stredoveku alebo aj v novoveku, vyrásť a starať sa o konkrétne segmenty veriacich ľudí, tak už sú tiež prekonané, pretože mám príklad napríklad z Donboskovej spoločnosti Salesiánov, ktorí sa starajú o chudobnú, opustenú mládež, o proletárskú mládež. Dneska už tej chudobnej mládeži nie je toľko a zaručení nepôjdu do tých veľkých internátov a kláštorov, ktoré majú Salesiáni vybudované. Treba hľadať ľudí tam, kde sú, a mať otvorené oči pre chudobu, ktorá je stále aktuálna. Často sa stáva, že mladí ľudia ako keby nedôverovali cirkvi a považovali ju za staromódnu inštitúciu. Čo ty by si ako duchom mladý človek povedal na tento trend? Tak mladých ľudí nezískame peknými rečami, ešte menej peknou liturgiou, ktorá tiež patrí k životu, ale mladí ľudia chcú konkrétne zažiť spoločenstvo, po ktorom veľmi túžia, ktoré hľadajú. Nesmieme odsudzovať všetkých mladých ľudí, že sú povrchní, plitkí a konzumní. Je medzi nimi veľa ľudí, ktorí hľadajú, chcú žiť pre pravdu, chcú žiť aj poctivo, ale nemajú, povieme, učiteľov alebo rukovoditeľov, tých, čo by ich viedli a učili správne žiť. Pre mňa Don Bosco je stále príkladom človeka, ktorý to dokázal s tými chlapcami ulice konkrétne sa im venovať a riešiť ich problémy, a preto aj oni ho mali radi.